Preveljke količestvo vlahi za 2 dni u zavisnosti od regiona spadlo medzi 25 i 60 litri diždu po kvadratnim meteru, žatva pretrhnuta, a vekši problemi napravil mocni vitor, ktorý povaljal žito i jarnji šaca. Kukurica na velikih površnosťach polegla až prilipena k žemi. Toto co nahduta nejakých 35-45 stupni, вона ще й подвигне. А тут це приліпена може бути ще викриві. Но všetko у všetkým dvom, že haseno diždu veľovekši. Pravda, že žatva odložena za dejaki može bути 3-4, lebo i vecej dní, i žem rozmočena, ale zvykli sme na taкі zjavenia. Takže všetko u všetkým diž dobre prišlo. U Đurđevskim Hotare žatva žita počala 24. junija, a premocni vitor i diž pretrhnuta je včera po poladnju. Spadlo 34 litri po meteru kvadratnim. Kad bude hvilja, hodno nastavi za skušenjem za 3 dni. Prinosi še rušaju od 30 do 47-8 meteri po lancu. Vlaha od 12,5 do 16-17%. Po terašnji padanja, po slovoh fahovcoh, ešte všenie ochabeli pošlitki na kvalitet zarna, poneže hoď sú mocni, ne trvajú dlho i nevymývajú ho.